Čo hovoríš na atrakcie, ako sú napríklad kolotoče? Chýba ti to v Žarnovici? No tak to by bola pecka, keby to tu bolo. To by sme často chodili aj s kamarátmi, podľa mňa. To by bolo úžasné. A chodila si predtým, keď tu bývali? No, chodila som. A v Žiari sú tiež dobré centrifuga, tak by sa mohlo prísť niekedy. Alebo kladivo, to by bola pecka. Chýbajú vám v Žarnovici nejaké atrakcie? No, tak ja na také veci nechodím. Takže mňa to nechýba. To je pre takých mladých viac. Ani keď ste mali malé deti, ste nechodili napríklad na kolotoče? Ale tak to sme tedy bývali ešte hore v dedine Žubkové. Tak sme chodievali sem tam. Dokonca som aj ja bola na takom Bratislave, čo sa to takto... Môj muž mi hovorí, že nemáš rozum. Tiež na to. Ja aj v Žarnovici ste neboli na tom? Nie. Tu ako. No sem tam nejaký, keď boli vnúčence, že kolotoč alebo s deckami. Ako. Tamto, keď to bývalo. Kde je teraz čo? Tržnica. Čo hovoríte na atrakcie ako kolotoče alebo cirkusy? Chýbajú vám tu? No pre nás osobne nie, ale možno, že tým deťom hej, ale nám nie. A vy keď ste mali mladšie deti, tak ste chodili s nimi? Ale tak istotne. Istotne sme chodívali. Či na cirkusy, či na kolotoče, pokiaľ bola možnosť. Čo hovoríte na atrakcie ako napríklad kolotoče, cirkus? Chýba vám to v Žarnovici? Tak mne momentálne nie. Ale dcéra tá býva v Hrabičove a jej dcéra má maličké, no ale to má ešte len 4 mesiace, ale aj tí chodia s ním. Idú sa dokúpať s ním, idú preč a tak chodia. Mne to už teraz tak nechýba. Keď som mala deti malie, tedy sme aj my chodievali, keď boli už troška väčšie. No a teraz som už sama, tak čo už. Chýbajú vám v Žarnovici nejaké atrakcie, napríklad kolotoče alebo cirkus? Tak momentálne ani nie, čo ja viem, tak ešte nemáme bábetko, takže, a už na cirku som ja veľká, takže ani nie, zatiaľ nie. Chýbajú vám v Žarnovici atrakcie? Neviem, málo chodím, len prechádzam väčšinou. Napríklad kolotoča alebo cirkus, išli by ste tam s deťmi? Tak hej, áno, išiel by som, pravda, že ale išiel by som. Chýbajú ti v Žarnovici nejaké atrakcie? Vôbec nie. Asi by som na to nemala ani čas, keby tu niečo bolo. Napríklad s deťmi, keď budeš mať, tak by si nechodila na nejaké kolotoče alebo cirkus? Neviem, detské ihrisko tu máme. A ten cirkus raz za čas príde aj kolotoče, takže zase mať to každý deň. Na čo? Chýbajú vám v Žarnovici nejaké atrakcie? Fúha, nezamýšľal som sa nad tým, neviem. Nejaké kolotoče, cirkus? Nie, vôbec. Vôbec by ste na to nešli, keby to tu bolo? Nie. Ani s deťmi, keď budete mať raz? Tak to ja neviem, to je ďaleko. Chýbajú vám v Žarnovici nejaké atrakcie? Napríklad kolotoče? No, mne určite nie. A napríklad deti alebo tak, keď ste mali? Ja myslím, že už ani deťom nie, lebo už aj tie sa väčšie ako ja. No a keď boli mladšie, tak ste s nimi chodili? A tak chodievalo, boli tu na kolotoče. No teraz neviem ani, či vôbec majú kde byť. Bývali tu. A kde to teraz býva, ak vôbec niečo býva. Neviem. Chýbajú vám v Žarnovici kolotoče alebo cirkus? No tak cirkus určite nie. Takéto nie, tieto zábavné, čo chodia, nie. Mne vôbec nie. Vnúčata síce mravkajú za tým, ale boli sme raz, ale som povedala, že už viac asi nie. A keby sem prišli kolotoče, išli by ste s vnúčatami? No, v škôlke zvyknú dostávať také listočky, tak niekedy ideme, buď ide nevesta, alebo syn, alebo ja, ako kto, lebo mravka chce ísť, tak potom už ideme. Chýbajú vám nejaké atrakcie v Žarnovici, napríklad kolotoče, cirkus? No, mne ani nie, ale deťom isto, že by sa teda oplatilo tu mať nejaký pekný baby park, tie detičky, tie by si užili, pretože zoberte si, stávame novú bytovku a zabrali sme koľko toho zeleného priestoru. Kde tie mami s tým kočíkom majú ísť? Do lesa nepôjdu, to je do kopca, tam pôjdem za chvíľu ja. A tak tie deti ešte mohli chodiť vedľa potoka, tam postavili nejakých pár butikov a nejaký, teraz je tam banka, tam boli nejaké gaštany, tam sa dalo posedieť s kočíkom. To už teraz nie je, takže tie mladé mamičky skutočne len cirkulujú po tých betónových chodníkoch a tá príroda tým deťom je snad len tak vidieť, ale nie užiť. Nejaký taký lepší park pre deti by sa zišiel.
ale nevidím tu teraz priestory, lebo vesme sa zaberajú priestory na parkoviská. Proste betónovú džunglu staváme.